každý máva, každý blahoželá k tomu, že ťa má. Svetová sláva, aj to zastáva, kytice zo všetkých strán sem nesú ľudia k nám. Musel som na dva západy zamknúť všetky brány, zostali von za bránami dámy a ich páni. Dobrý večer, krásny, dobrý večer. Milé dámy, vážení páni, vzácni hostia, milí priatelia, je mi cťou a potešením, že vás môžem privítať v tejto nádherne vyzdobenej sále Cisársko-kráľovskej jazdiarne, mimochodom národnej kultúrnej pamiatky na oslavách 30. výročia založenia akciovej spoločnosti Poľnohospodár Nové Zámky. Čo sú teda tie výsledky, ktoré sme my za 30 rokov priniesli spoločnosti, možno aj sebe? Dopestovali sme 630 000 tón obilovín. Našou najvýznamnejšou plodinou je kukurica, ktorej sme dopestovali takmer 200 000 tón. Ale len kúsok za ňou je pšenica. Vyrobili sme jej toľko, že by sa z nej dalo upiecť 270 miliónov bochníkov chleba. Mlieka, ktorý je zdrojom zdravých potravín, sme za 30 rokov vyprodukovali 162 miliónov litrov. Slúži na výrobu naozaj veľmi dobrej obživy pre ľudstvo, a vďaka spracovateľom, ako je aj ten náš, si môžeme povedať, že je to kvalita. A keď hovorím o ľuďoch, hovorím v prvom rade o vás. O vás, naši zamestnanci a naši bývalí zamestnanci, ktorí ste to všetko tvorili. Ktorí nie ste iba v číslo v excelevskej tabulke, ale ste bytosti, ktoré zmotňujú naše ciele a naše vízie a ktoré naplňajú ten cieľ tvorenia hodnôt. A ja, keď sa pozriem do tohto auditória, ale aj pri vstupe, ako sme si všetci dávali úsmevy a potriasali rukami, nabíja ma to neskutočnou energiou. Pretože to je presne tá sila, koľko nás tu je a koľko je tej úprimnosti. A sila je aj to, že sú tu všetky vekové generácie. Sklbuje sa tu starší, ktorí predstavujú rozum, skúsenosti, ale aj mladší, ktorí sú bojovní, inovatívni a energickí. A to je poľnohospodár.
bývalých, súčasných, budúcich zamestnancov, vašich akcionárov, vašich hostí, obchodných partnerov, ktorí sú obchodní priatelia. Možno by sme si mohli, trošku to budem provokovať, aj niečo zaspievať. Pán riaditeľ, povedzte vy niečo. Živio! Živio, živio, živio! Mnoga leta, živio! Mnoga leta, živio, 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 živio. Na zdravie, priatelia, dal som to dospievať pánovi primátorovi, pán generálny riaditeľ tak vysoko začal, že by sme to možno ani nevytiahli, ale našťastie máme tu aj skvelých tenorov, skvelých komunálnych politikov, hostí, priateľov. Dámy a páni, na veľkú rodinu poľnohospodárov Nové Zámky. Na zdravie, na ďalších nie 30, ale 300 rokov. Nech žije poľnohospodár Nové Zámky, nech žijete vy, priatelia. Krásny večer, ktorý sa v tejto chvíli len začína. To znamená, trošku sa napapajte, lebo ako sa hovorí, nežijeme preto, aby sme jedli, ale jeme preto, aby sme nepili na lačno. Na zdravíčko. Pán generálny riaditeľ, dovol, aby som ti odovzdal takýto typický slovenský chlieb upečený, ktorý je, verím, že možno, že aj z vášho obilia, nie z toho iného, ale z toho slovenského obilia. Takže pri príležitosti 30 rokov vášho poľnohospodárskeho podniku držím palce, veľa úspechov do budúcnosti. Som rád, že som mohol prijať pozvanie a prajem všetko dobré. Dobrý večer. Chcem poďakovať najmä vám, bývalí zamestnanci a terajší zamestnanci. Ďakujem vám, že ste poľnohospodáru obetovali vaše šikovné ruky, váš nápaditý rozum, vašu oddanosť, váš cit, vašu vytrvalosť a vašu lásku k tomuto povolaniu. Ďakujem vám všetkým a želám vám
pekný a príjemný večer spolu ďalších 30 rokov.